Takže vítajte v novom dieli Happy Wheels. Web vám dám do popisu videa. Je to full verzia na stránke Total Airfest, tak si pustíme do hrania. Play, user level a dáme si rating. Dáme today. A dáme si napríklad loading, stále loading, ešte furt loading, takže si chvíľu počkáme. Proste sa to každému pomaly načítava, tak si z toho nič nerobte. To je proste normálne, to každému tak robí, tak no, načítale. Takže si dáme napríklad Epic Sword Throw, čo ja viem. Tak, dobre. Cipni, ten Bieber je dole. Takže Justin Bieber je dole, aha, tam nič. Vyštartujeme si level a ideme znova na Biebera. Cipni! Tak. Bieber je dole. Takže Bieber je dole. Dobre. Nemáme meč, tak si dáme meč. Dobre. Takže teraz dáme... Aha, tak nič. Trošku blbé ovládanie, keď hrám furt Minecraft. Aha, dobre. Happy Wheels je dobrá hra. Točí to aj Gogo. Dobre, Justin Bieber to teraz chytal. Aj no. Dobre. A dobre. Nič. Dáme iný level. Do survival. Tak sa pozrieme na to. Tak to bude. Takže dáme restart level. Dobre, som to skúsil. No, on sa pichol to sám si. Ideme ďalej. To je ďalšia prekažka. Oh my god! Tak to bolo niečo debil. Nevadí. Dáme si Sword Throw Fixes. Takže ideme dať kill, Justin Bieber vypadni. Tak, cipni, dole, poď, idiot. Dal som toho naraz. Dobre, takže mám 3 minúty na 3 pokusy. Dobre, ešte starú, tak starú som nedal, takže nič, dáme obnovu. Dobre, kill Justin Bieber. Dobre, takže to bolo nejaké čudné. Nové. Kill. Som profi. Dobre, som profik. Dobre, tak toto bolo dobré. Tak toto dáme. Letíme. Tak toto je trošku brutálne. To bolo kruté.
No ja som ešte moc mladý. Au. Au. Tak to som neprežil už. Dobre, srdce, moje srdce. Kameruje. Brutálne. A tak, dobre, nič. Končím s tým levelom. Je nechutný. Dáme si Pogo Challenge. A ideme na to. Dobre. Dobre. Tak nič, urval som si nohy. Takže prvé som zvládol, aj druhé, aj tretie som zvládol. Trošku budem pogogový, takže lopa žížala style, dobre. Lopa žížala style, no je to nič. Ty debil. Ideme skákať. Dobre. Som dal. Dobre. Tak, dobre. Dobre, tak nič. Dúfam, že to pre vás není nuda. Mňa to baví. Dobre. Tak, dáme ďalšie. Cipni. Dobre. Stake 2, dobre. Som tam, dobre. Žížala style. Dobre, ideme žížala style. Úplne žížala style. Takže toto bola žížala style. Dobre, tak to asi nepreskočím. Idem žížala. Dobre. Takže žížalo to išlo. Takže to asi nepôjde takto. Keď teraz skapím, no tak s tým končím. S touto mapou. No na sérii. Takže ty hajzl. Chvíľka trápenia. Šitovec. Dobre, tak toto asi nie je nič pre mňa. Ako tak vidím, to nie je nič pre mňa. Není. Ak sa vám to bude páčiť, no tak natočím aj ďalšie diely. Dobre. Aha. Dobre, nič. Exit. Takže dáme easy peasy. Teraz vyzerám jak sprostý s tými ľuďmi. No dobre, takže toto bolo easy peasy, ako ste videli názov. All good stuff 1. Dáme si nezodpovednú mamičku. Nič, ideme sa na chvoste. Dobre, a teraz nič, dáme to asi obnovu, tak to nás asi zabilo. Dobre. Restart level. Nachlastať sa. Takže dáme si dáme si starého dětka na vozíčku. Teď to asi nepůjde. Santa. Dědo Mráz. Dobre. To zvládneš, máš na to. Dobre, zabil si vlastného oného, ale to nevadí. Ideme ďalej. Aha, dobre, tak nič. Santa skapal. Dáme si motorka. Robil som si prdel. Takže
týmto to asi ako som povedal, takže change haras, dobre, dobre, dáme exit, dáme si Pogojom Rainbow, zvedavý. Dobre, potom si dáme ešte jednu mapu a končím, lebo nemám veľa času, musím sa aj skúčiť, som prišiel zo školy akurát. Takže smola, niekedy bude aj dlhšie. Takže ideme, skáčeme. Dobre. Žižala style to nepôjde, takže ideme. Ja viem, že poletím. A bugla hlava. Tak nič no, dáme exit a poslednú dáme Baltro, čo to je? Dáme si Sagvaja. Takže dáme si do Winu Help. Dobre, pomoc. No ja nechcem delať. Ja chcem win. Nothing. Dobre, neviem čo to je. Nothing. Dobre. Takže nie. A to som nechcel dať, takže menu. Exit to menu. Takže ja sa s vami lúčim a tešte sa do ďalšieho videa. Tak, čau.